energetických dôvodov som sa začal zaujímať o nezávislý systém vykurovania môjho domu. Po preskúmaní všetkých možností ma prekvapilo, že najlepším riešením pre moju rodinu sú katalytické kachle od firmy Blaze King. V tejto súvislosti sa chcem s vami podeliť o informácie a praktickú skúsenosť, ktorú som získal, a verím, že napokon dospejete k rovnakému záveru ako ja. Väčšina krbových kachlí na drevo, ktoré sú v súčasnosti dostupné na trhu, patrí medzi nekatalytické krbové kachle. Tieto kachle sú určené len na vykurovanie obmedzeného objemu obytného priestoru a vyžadujú prikladanie dreva každých 4 až 7 hodín. Takéto kachle sú zaťažujúcim a neefektívnym riešením primárneho vykurovacieho systému v domácnosti. Katalytické krbové kachle Blaze King sa vyznačujú čistým horením a dokážu konštantne udržiavať príjemnú teplotu. Pokiaľ ide o spotrebu paliva, sú 4-krát úspornejšie ako nekatalytické krbové kachle na drevo. Hlavným prvkom katalytických kachlí na drevo od firmy Blaze King, ktorým sa odlišujú od iných kachlí, je katalizátor. Katalizátor má voštinovú štruktúru a je vyrobený z kordieritu, mulitu a nehrdzavejúcej ocele. Počas prikladania dreva do kachlí alebo počas prvého zakúrenia otvorte bypassovú klapku, aby dym z ohniska obchádzal katalizátor. Keď sa oheň dostatočne ustáli a ručička teplomera dosiahne aktívnu zónu, to je v rozmedzi od 260 stupňov vyššie, zatvorte bypassovú klapku, čím presmerujete prúdenie vzduchu do katalizátora, aby došlo k spaľovaniu emisí v plynoch, ktoré by za normálnych okolností unikli dymovodom ako strate energie. Katalizátor môže pri takýchto vysokých teplotách vydávať miernu žiaru, ale v prípade, že katalizátor nežiari, nepochybujte, že stále pracuje a chráni životné prostredie. Všimnite si okamžité zníženie emisí, keď pracuje katalizátor. Katalizátor zároveň udržiava teplo v kachliach a zabraňuje jeho unikaniu komínu. Teplné straty sú tak minimálne, že do výstupu na kachliach možno vložiť ruku, dokonca aj keď oheň v kachliach je extrémne horúci. Postupom času možno bude potrebné nastaviť napätie bypassovej klapky. Môžete ho nastaviť použitím kľúča. Správne nastavená a zaistená bypassová klapka poskytuje majiteľovi kachly najväčšiu účinnosť, najdlhšie doby horenia a úplnú funkčnosť katalizátora. Ak necháte kachle každý deň asi hodinu horieť pri nastavení na vysoký výdaj tepla stupeň 3, pomôže to udržať katalizátor čistý. Zároveň sa tým predĺží jeho životnosť, ktorá zvyčajne trvá od 6 do 10 rokov. Potom je potrebné katalizátor vymeniť. Ak teplomer prestane ukazovať vyššiu teplotu a vy zistíte, že palivo priložené do kachly úplne nezhorí, je potrebné katalizátor vyčistiť. Kompletné informácie týkajúce sa čistenia katalizátora nájdete v návode na používanie. Ak vyčistenie katalizátora nevyrieši problém, je predpoklad, že bude potrebné zakúpiť nový katalizátor. Bežné krbové kachle na drevo používajú na reguláciu prúdenia vzduchu v ohnisku klapky. Takéto kachle vyžadujú neustálú pozornosť a počas ich používania je v miestnosti často príliš horúco alebo príliš chladno. Ak by ste do otvorenej jamy umiestnili kopu dreva a drevo zapálili, postupne by produkovalo čoraz viac tepla, kým by dosiahlo maximálny výkon, a potom by začal postupný pokles, až kým by všetko drevo nezhorelo. To je jeden z dôvodov, prečo majú bežné krbové kachle s klapkami nestály tepelný výkon. Nerovnomernosť horenia u kachlí Blaze King vyrovnáva bimetalický termostat, ktorý reguluje teplný výkon presne podľa vášho nastavenia. Ako náhle je termostat nastavený, monitoruje meniacu sa teplotu ohňa a reguluje prúdenie vzduchu, aby vyrovnal tieto zmeny. Tepelný výkon kachly bude po celú dobu horenia stály, konštantný, čo vás oslobodí od neustáleho kontrolovania ohňa. Niektorí výrobcovia udávajú, že ich kachle majú veľké ohniská, no v skutočnosti majú veľmi obmedzenú hĺbku. Väčšina takýchto kachlí je schopná pojať len malé množstvo popola, ktoré sa v kachliach nahromadí za pár dní, čo si vyžaduje neustále čistenie. Kachle od firmy Blaze King majú veľkú kapacitu ohniska. Príklad, do ohniska modelu King sa zmestí až 40 kg na jedno naloženie, čo zodpovedá až 40 hodinám horenia na nízky výdaj tepla. Pre majiteľov kachly Blaze King nie je nič nezvyčajné, že do vyprázdnenia popola a popolníka v ohnisku spália celú siahu dreva, čo je zhruba 3,4 m3 dreva. Pre dosiahnutie takýchto výsledkov je potrebné klásť dôraz na kvalitu a veľkosť použitého paliva. Firma Blaze King odporúča použiť drevo s maximálnym priemerom 20 až 25 cm. Polená v tejto veľkosti podporujú správne prúdenie vzduchu. Hlavné faktory, ktoré určujú kvalitu dreva, sú hustota dreva podľa druhu a obsahu vlhkosti. Na vrchole tejto škály sa nachádza drevo z bieleho dubu 1860 kg, ktoré vyprodukuje zhruba 7532 kW, a na opačnom konci stupnice sa nachádza americký topol 1224 kg, ktoré vyprodukuje zhruba 5012 kW. Nie je výnimočným javom, že pri zmene paliva používaného na kúrenie v kachliach si niektorí majitelia myslia, že niečo s ich kachľami nie je v poriadku. V skutočnosti však spaľujú iba drevo s menšou výhrevnosťou, ako malo drevo, ktoré používali predtým. Pri hodnotení kvality dreva je potrebné brať do úvahu aj obsah vlhkosti.
Obsah vlhkosti nevhodne vyschnutého dreva môže spôsobiť rozdiel vo výhrevnosti až 25%. Všetky kachle sú navrhnuté tak, aby sa normálne množstvo vlhkosti odparilo v priebehu spaľovania. Avšak spaľovanie mokrého alebo čerstvého dreva najmä pri nízkych teplotách spôsobuje, že veľké množstvo energie sa namiesto vykúrenia domu spotrebuje na pohltenie vlhkosti. Používanie takéhoto dreva tiež vedie k nadmernej tvorbe dechtu v ohnisku a jeho usadzovaniu na lapači iskier a na katalizátore, čo má za následok nízky výkon. Firma Blaze King odporúča používať drevo, ktoré bolo sušené minimálne 2 roky. Obsah vlhkosti takéhoto dreva by mal byť 12 až 18%. Zakúpenie cenovo dostupného vlhkomeru u vášho predajcu produktov Blaze King vám zabezpečí presné zmeranie vlhkosti pre dosiahnutie optimálnych výsledkov spaľovania. Katalytické kachle od firmy Blaze King majú veľké dvierka s možnosťou regulácie ich vôle. Výsledkom správneho nastavenia je dlhá doba horenia a predĺženie životnosti tesnenia na 3 až 5 rokov. Funkčné tesnenie je dôležitým faktorom, ktorý neponúkajú všetky krbové kachle. Ak chcete skontrolovať tesnosť, jednoducho otvorte dvierka a medzi dvierka a kachle vložte bankovku. Ak je možné bankovku ľahko vytiahnuť, jednoducho uvoľnite maticu na uchyte západky dvierok a otočte západku v smere hodinových ručičiek o 360 stupňov. Zaistite maticu a zopakujte test s bankovkou na vrchnom a spodnom okraji dvierok. Oheň si vyžaduje dve základné zložky – palivo a kyslík. Vo väčšine prípadov pre horenie postačuje kyslík potrebný pre spaľovanie do kachly priamo z miestnosti. V nízkoenergetických, prípadne pasívnych domov a stavbách postavených v novších technológiách môže nedostatok vzduchu miestnosti viesť k zníženiu výkonu. Taktiež môže mať spotreba ohriatého vzduchu miestnosti v starších domoch za následok slabý výkon. Z tohoto dôvodu vyrába firma Blaze King aj kit na prívod vzduchu z exteriéru, ktorý umožňuje prísun vzduchu z vonkajšieho prostredia do zadnej časti kachlí, čím sa podstatne zväčší celkový výkon a účinnosť kachly. Vzhľadom k tomu, že katalytické kachle od firmy Blaze King púšťajú iba malé množstvo tepla do komínového systému, pri ich inštalácii skôr ako použijete akékoľvek kolená, je optimálne použiť dvojplášťové dymovody pripojené zvisle minimálne do výšky 90 cm. Tým sa zabráni tomu, aby teplo narážalo do dymovodu, čo by znížilo ťah. Ďalšou komplikáciou pre optimálny ťah býva 90 stupňové koleno, často používané pri inštalácii do steny. Aby ste zabránili spomaleniu ťahu, použite dve 45 stupňové kolená, čím predĺžite dráhu dymu pri odbočení. V príliš dlhých komínových systémoch môže byť komínový ťah príliš vysoký. Certifikovaná osoba vie zmerať komínový ťah a vykonať potrebné zmeny. Katalytické kachle smie pripájať len kvalifikovaná a certifikovaná osoba a pred pripojením je potrebné získať všetky potrebné povolenia. Každý výrobok od firmy Blaze King je vždy dodávaný spolu s návodom na montáž a obsluhu, ktorý je zostavený tak, aby zaručil kompletnú a profesionálnu inštaláciu. Ak máte záujem použiť ako hlavný zdroj tepla vo vašom dome spotrebič na drevo, nenájdete lepšie a vhodnejšie riešenie ako katalytické krbové kachle od firmy Blaze King. Ak máte záujem o katalytické krbové kachle od firmy Blaze King, môžete si vybrať z modelov King, Princess, Chinook, Scirocco i Sport alebo niektorú z krbových vložiek. Firma Blaze King ponúka riešenie pre vykurovanie aj tých najväčších domov. Bez ohľadu na to, ktorý z modelov si vyberiete, som presvedčený, že tieto najlepšie krbové kachle majú spoločného výrobcu firmu Blaze King. Navštívte webovú stránku Blaze King www.blazeking.com alebo sa informujte u najbližšieho predajcu firmy Blaze King, ktorý model je pre vás najvhodnejší.